Si ľudia, takže vítajte pri ďalšom videjku a dnes si ukážeme, ako si urobiť intro, to je Camtasia. Takže pôjdete na túto stránku, ktorú vám dám do popisu a keď ste na ňu prišli, vyšla vám vlastne, než kde som to, vyšla vám táto stránka. Nás bude zaujímať toto, tuto. Na to si kliknete a vyjdú vám tie videá do intra. Odtiaľto si môžete vybrať povedzme čo viem, šport. Kliknete a číta sa vám. Čakáte. No, načítalo sa vám to. Tak odtiaľto si môžeme vybrať, povedzme, neviem, povedzme volejbal, skôr futbol, on nevadí už. No, načíta sa vám, tak, no, tu si môžete pozrieť videjko, že čo vám tam bude robiť, ale my ho nepotrebujeme kúkať. Tu si dáte, že download. Začne vám to stiahovať. Čakáte, čakáte. Ak sa vám to stiahlo, si to odixnete a dáte si Google. Načíta sa vám Google. Načíta sem napíšete YouTube Thunder a toto prvé konventor to máme pripravené. Pôjdete teraz na YouTube, sem si dáte pesničku, čo viem, loop. Nie. Krylec. Načíta sa vám neviem, povedzme ktoré je také môže byť. Toto si skopírujete tuto hore a pôjdete do tam, kde sme boli pred chvíľkou. Vyskúšam. Nechceme to. Nechcem to. Nechcem to. No, sem pôjdete. Sem to prilepíte. Konvertuj video. Stiahni. Počkajte. Uložiť. Stiahuje. Máte to stiahnuté, odixnete. Pôjdete do Camtasia, close, do veľkého, import media, no, pôjdete pracovná plocha a úplne dole, tam by vám to malo uložiť. Kliknete na videjko, otvoriť, to vám to tu otvorí. Takisto import media, pracovná plocha, úplne dole a dáte si sem pesničku. Videjko si sem môžete vložiť. Uložiť. Dobre. Si tu otvorím tieto miestečka. No, dáte si ho povedzme sem. Sem vlastne. Pesničku si dáte sem. Tak. Clouds. Prídete sem, kliknete na túto bublinu, alebo ktorú chcete proste, napíšete, že neviem, čo je, nieco. Tu si môžete vybrať farbu, akú chcete, ja nechcem, keď nechcete, dáte no fill, border to isté, a tuto to máte, tu si to upravíte, ešte si to môžete zväčšiť, tam písmenka, takto,
Môžete kliknúť na ďalšiu bublinku. No, na ďalšiu bublinu. Sem, ja neviem, napíšeme present a tak to si dáme sem, si dáme tak, tak môžete si to zostrihať, to je toto, tu máte toto, videjko si posuniete preč, lebo aj to sa vám zostriha, aj pesničku. A prídete sem, dáte červené, tak dáte, pravým kliknete, čut a máte ho zostrihané, aby ste nemali také dlhé intro. Pôjdete takisto tuto, len takto, čut, tak teraz si sem presuniete videjko, pesničku a môžeme dať ďalšiu bublinu. Môžeme tam napísať, čo ja viem. Dáme si sem volejbal. Vymažem. Volejbal. A tiež môžeme zväčšiť, alebo zmenšiť o 20. 20. Nie, skôr zväčšiť. Zmizni. 24. Môže byť. Tak, to si tiež zostrihneme. Nezabúdajte posunúť. Tak. Čut. Tak. Sem. Sem. Video si zostrihneme tiež, lebo nepotrebujeme také dlhé. Čut. No. A už nám ostáva len toto. Tak, tak, čut. Ešte raz si to nameráte. Odtiaľ to. Takto. Čut. Čo je, skracujú nám to ani niečo. No. Kliknete na to červené. Pôjdete po koniec tej hudby. Ideme, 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 ideme. Ideme. Je pokoniec. Prišli ste pri koniec, práve čut. A máte ho. Tu. Teraz si to už len vypočujeme. Vlastne pozrieme. Dajte to play. Môžete dať produkt and share, dáte si to čo je do HD, dáte ďalej, tu si to uložíte kde chcete, ja si to uložím na pracovnú plochu, uložiť, dokončiť a bude vám to spracovať. Takže to by bolo asi na dnes všetko, lúčim sa s vami a na budúce bude hádam ten let's play. Čusík!